Takže odštartovaná aj 400 žien na prekážkach. Ešte oprava stovky mužov na treťom mieste nakoniec bodovaný Slovinec Jakub Murovec. Opäť vidíme dominanciu Saramato. To poriadne nakopla. Jej osobné maximum 59,32 sekundu. Takisto Tereza Jonášová je jedna z tých, ktorá sa dokázala dostať pod minutovú hranicu. A práve tesný súboj týchto dvoch pretekárok lepšie vyzerá pre Saramato. Posledná pretekárka, ale česká pretekárka ešte zafinišovala a na páske to bude veľmi tesné.